Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, žiadnu napovedu a zrkadlovo otočené otázky, takže to bude ťažšie na úvod. No čo, improvizovaná dialógia. Dvojice, aha, improvizované dialógy na predstene. To bol Voskovec Verich. Ešte stále mám zrkadlové otázky. Kto napísal Pilo Žimanka? Moravia. Týmanka Alberto Moravia. Dobre. Už to bude lepšie. Čo sa nepatrí. Viem, že toto som minule dal zle. Či to bude na Cicavce, alebo... To by bol ten... Tento pán, alebo čo? Alebo nemá nohy. Dve nohy. Suchozemské ryba. Dáme peťku. Nemala tam byť tá ryba. Takže nezapamätal som si, čo bolo minulé. Takže 9 krát 8, 72 deleno 8, 36 deleno 12, 42 deleno 7 je 6. 3 krát toľko vodou, Versajská mierová zmluva s Nemeckom, nie? Záporná postava, vo večerníčku Jaja a Pája. Mesiar. Tu je cieľ 1. Spodkom nepôjdeme. Pôjdeme tady auto. Horom to nepôjde. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sú ostrovie Ohňová zem, Južná Amerika. Dva, štyri, päť, deväť, šesť, jedenásť, šestnásť, desať, šestnásť, dvadsať, päť, päť. Barbary. Cudzinci nerímskeho pôvodu. Gitarista, spevák Mark Knopfler. Pink Floyd. Mark Knopfler. Dire Straits. Som si všimol, že v tejto českej verzii to moja obľúbená nápoveda často nefunguje. Dire Straits. Tri životy. S Bohom zbraniam. Po slovensky Hemingway. Hlavné mesto Švédska. Štokholm. Jedno číslo. Nesprávne sú 6, 8, 5. Takže 6, 8, 5 tam nebude. Jedno číslo správne, ale na špatnom mieste. Správne, ale na špatnom mieste. Dve čísla sú správne dokonca. 0, 3, 9. 6, 1, 5. Jedno číslo je správne na správnom mieste. Takže z tohoto 6 tam nebude. Ani peťka tam nebude, takže jednotka bude v strede. To je jasné, pozrieme si odpovede. Jednotka v strede 910. Štefan Margita, Zagorova alebo Vondráčková? Dáme Zagorova. Bungar.
Jedlo. Bungari hat. Dva životy. Bungari hat. Hlavný patron, Svetý Václav. Záhreb, Chorvátsko. Korenie pepša. Je to čo? Plot? Máme plot. Okay, americké mesto. No toto. Detroit, Boston, Philadelphia, Chicago. No dáme San Diego. Si tu. Si na tu. Posledný život. Román pro ženy Vivek. Na olympijských hrách nie je kriket. Pražské biskupstvo. Boží voj Břetislava. Boží voj Břetislava. Dáme Boleslava. Medzi plemená psov nepatrí chodský border collie, irský terier, irský terier.